Takže dávam ti, Roman, slovo. A ešte mi to nenahráva, keď pozerám. Ale mne to nahráva. A mne to je dobre. Takže ahojte, vítam všetkých, ktorí sa prišli pozrieť na nejaké zaujímavé veci o hline. Ukážem vám pár realizácií z rôznych oblastí, ale ešte skôr takú uputavku vlastne na začiatok. To v podstate ten náš cyklus, neviem, dokedy bude trvať, ale pokiaľ bude záujem, tak aj keď skončí korona, tak si myslím, že by sme mali pokračovať. No a teraz vám ukážem teda konkrétne nejaké veci. No, musím sa priznať, že táto prezentácia, ktorú som si pripravil, nie je úplne originál. A pretože už som ju použil čo to bolo? Stavby z prírodných materiálov v Prahe minulý rok. A zhodou okolností to bolo tesne pred koronou, vlastne asi týždeň pred tým, ako začala. Takže to bola jedna z posledných konferencií. Ale snáď väčšina z vás tam nebola, aj Tereza tam bola, pokiaľ viem, ale neviem, či videla moju prezentáciu. Roman, mohol by si inak aj niečo povedať najprv o sebe, ak aspoň, no. Že... No. Dobre, tak aj o sebe. Ja sa venujem hlineným rôznym technikám, hlavne hlineným omietkám a po čase, možno po niekoľkých rokoch, ako som sa venoval iba hline, som začal realizovať aj celé stavby, slamené ekokokon. Ale v tej hline samozrejme pokračujem ďalej, takže je to už možno nejakých, koľko to je, 13 rokov, čo sa venujem hline. Neukážem vám samozrejme úplne všetko, čo som robil, lebo to by som nestihol za tú hodinu, ale aspoň nejaké zaujímavé veci, ktoré sú z rôznych oblastí, nie je to len hlinené omietky, ale rôzne. A ja som vlastne už na tú praskú konferenciu som rozmýšľal, že ako nazvať tú svoju prezentáciu, tak som si vymyslel taký názov, že krása hliny, ale neberiem to úplne iba z estetického hľadiska, neskôr to ešte vysvetlím. A tuto ešte tí, čo neboli v škole našej ekocentre, aby videli, kde sa konajú kurzy a kde sa dá pričuchnúť vlastne k hline. Keby mali záujem v budúcnosti, naše kurzy tam prebiehajú, rôzne stretnutia, konferencie a rôzne workshopy, toto je konkrétne zo stavby slamenej kupoly, odkiaľ Zuzana vlastne je pripojená asi. Tuto vidíte vlastne tiež nejakú hlinu už, to je z vonkajšej strany na slamených balíkoch. A tuto je pohľad v zime na kupolu. Tesne pod dostávaním predpokladám to bolo. A zase pohľad do interiéru, ale to môžete vidieť, keď sa pozriete na Zuzanu, tak tamto v pozadí je trošku už zmenené. Ale je tam veľa hliny na stenách, sú hlinené omietky vlastne aj na strope všade, hlinená podlaha, takže tej hliny je tam veľmi veľa. No a teraz sa vrátim k tej mojej téme. Krása hliny je pre mňa nielen tá estetická záležitosť, ako som povedal, ale aj nejaké tie vnútorné alebo kvality v podstate toho materiálu. Jednou z nich, ktorá si myslím, že je veľmi dôležitá, je variabilnosť. No, naozaj sa dá použiť veľmi veľa spôsobmi, rôznymi technikami, naozaj závisí, kde sa nachádzate, čo robíte a môže z toho zísť niečo úplne iné, čo si môžete aj vymysleť napríklad nejakú techniku. A samozrejme, čo je dôležité okrem týchto dvoch vlastností, alebo teda
spektra vlastností ešte ďalšie ekologické kvality. To nie je samozrejme len jedna vlastnosť, ale veľa. To určite viete, ktoré sú, nebudem to opakovať asi. Predpokladám, že väčšina z vás už pričuchla k hline a prípadne aj k tým veciam, prečo tá hlina je dobrá. Takže už myslím si, že keď ste na tejto prezentácii, tak asi niečo už o tom viete. Ukážem vám pár realizácií, ako som spomínal, toto je prvá z nich. Dom, ktorý mal byť čo za najnižšiu cenu, ale samozrejme, aby tam boli aj kvalitatívne tie veci dodržané, aj čo sa týka spotreby energie, takže je z toho taký nízkonákladový dom, približne 120 m štvorcových, ktorý bol postavený väčšinou workshopmi v rámci vzdelávania a z veľkej časti si to postavil majiteľ sám, Heňo konkrétne, so svojimi kamarátmi a plus tie workshopy. Toto je pohľad z vonkajšej strany. Mám taká poznámka, toto je vlastne vápenohlinený nátier na hlinenej omietke, tu je čistá hlinená omietka. Trošku to vznikol problém po čase, keďže tieto kamene, ak si všimnete, trošku vytrčajú a tým, že keď pršalo a tým, že tam stála voda na tom, tak tam to trošku začalo degradovať. Napriek tomu, že v tom nátere je vápno, tak toto už bolo naň priveľa. To len ako poznámka, že treba naozaj zvážiť všetky tie detaily, aby nebolo nutné každú chvíľku opravovať niečo. Ale samozrejme, dá sa použiť hlina aj z vonkajšej strany, ako vidíte. Tuto už je začiatok stavby. Ten samotný dom je postavený airbag technikou, to znamená nejaká hlina do vriec, ale v tomto prípade to bol viac štrk s hlinou, pretože je to nedaleko bývalého štrkoviska, takže bol tam dostatok štrku rôzneho a hlina bohužiaľ tam nebola, tak tá sa musela doviesť, ale miešalo sa to približne jednak jednej do tých vriec a vznikla takáto stavba z toho. Tuto je pohľad vonku. Je to stúžené betónovým vencom, ale nie je to ako dominantný materiál, samozrejme, lebo nie je tam veľa toho betónu. Približne 2 kubíky. Nemá to ani betónové základy, možno tuto vidno lepšie. Tuto, čo vidíte, to sú to je fólia, ktorá oddeluje vlastne tie vrecia od penového skla. Priamo je na penovom skle založená. Takže nie je tam žiaden betón ani nič podobné. Tu je pohľad zvonku vo fáze pred omietaním. Je to zateplené rakosovou rohožou, takou 5 cm hrubou, ale sú tam 3 vrstvy. Takže dokopy je tam 15 cm izolácie. Tu je rákosová strecha a plus strop je zaizolovaný slamou, na tom je membrána nejaká EPDM-ka pravdepodobne, zelená strecha. Toto je vlastne z workshopu jedného, toto je majiteľ Heňo, ktorý sa tiež po postavení svojho domu začal profesionálne venovať hline. A nie len hline, robil nejaké ekologické stavby. Aj celé. Tuto ukazuje účastníkom workshopu, čo to vlastne idú robiť na stenu. Ešte možno k tým vreciam, tá airbag technika nie je to naša technika, alebo ktorá by vznikla v našich podmienkách. Je to prebraté zo zahraničia, u nás tých stavieb nie je veľa takýchto. Sosne napríklad jedna. Pri Prahe niekde je nejaká stavba, takže nie ich tu príliš veľa. Toto je jedna z mála. Bežne sa to dáva do takých hustotkaných polypropylenových vriec. Ale ak si všimnete, nebudem sa vracať asi, ale ak si všimnete lepšie, tuto to ešte vidno. Toto sú také zemiakové vrecia s veľkými dierami.
pretože ten polypropylen, pokiaľ sa to napchalo do tých hriec a udusalo, tak nedržala na tom hlinená omietka dobre. Držala iba v tých špárach. Takže toto bol taký proces, že pri prvej stavbe, ktorú sme realizovali po Vyhniach, Heňo bol na workshope a tam sa vlastne rozhodol, že aj on si postaví taký dom. Ale trošku sme to vylepšili, trošku spolu vlastne, bol to môj nápad čiastočne a Heňo to vlastne technicky dotiahol, našiel hodné vrecia. Tým, že sú také deravé, tak oproti tým plnotkaným alebo takým hustotkaným majú tú výhodu, že výborne na tom drží hlinená omietka. A ešte jednu pozitívnu vlastnosť to má. Bežne sa medzi tie vrecia dáva ostnatný drôt, aby tie vrecia navzájom držali a vlastne ono to akoby spojí tie vrecia. Tuto nutné nebolo, pretože tá hlina navzájom sa prepojila. Takže bolo to z viacerých dôvodov, prečo som rozmýšľal nad iným riešením. A Heňo mi potom hovoril, že objavil, že už vo svete, že novinka, že začali používať takéto vrecia na airbag oproti tým pôvodným, ktoré sa používali predtým. Takže sa to tak šíri samo od seba, že nejaká idea vznikne a vrazuje na viacerých miestach. To je zase pohľad na workshop. Aj deti sa zúčastňujú občas takých workshopov. Tehotné ženy. Tá hlina, keďže je neškodná, aj zdraviu prospešná, možno povedať, alebo sa používa aj do rôznych kozmetických prípravkov, dokonca sa dá jesť, do liekov. Takže ani robiť s ňou nie je veľmi škodlivé, môžu s tým robiť aj deti. A robia to radi celkom. Toto už je v procese takmer hotovom interiér. Tie vrecia boli vyznané trošku, nebola snaha to maskovať a zrovnávať alebo niečo podobné. Takisto ďalšie veci boli z hliny a preto som práve vybral túto stavbu, lebo tu naozaj, podobne ako v kúpole slamenej šúry, je veľa, veľa naozaj hliny a takmer všetko je z hliny. Podlaha, hlinené omietky, tie múry sú z hliny, pec je hlinená, táto lavička to je tiež celé z hliny. Takže naozaj použitá hlina v rôznych formách, rôznym spôsobom, na rôznych miestach. Teda skoro všade, okrem stropu, ktorý je drevený. Tu je to natreté už nejakým náterom vápenom hlineným, aby to bolo svetlejšie. Rozhodli sa kvôli svetelnosti hlavne preto. Aha. Hlinená podlaha takisto. Klasicky natretá lanovým olejom, alebo to konkrétne tuto bola ešte fermaž. Ale preto by som vás vystrihal, pokiaľ chcete použiť nejaký olej na podlahu, doporučujem lanový olej, k tomu sa ešte vrátim trošku neskôr. Je tam ešte jedna hlinená podlaha, kde si môžeme viac o tom pohovoriť. Tu je ďalšia stavba, zaujímavá, pasívny dom slamený v Anglicku, kde sa mi podarilo robiť omietky hlinené. Zhodou okolností tam boli použité pikaz omietky české. To je proces výstavby. Ja som sa ho nezúčastnil, iba tých omietok. Toto robili miestni remeselníci. Tuto už je vo fáze realizácie hrubých hlinených omietok. Jemné už na to. A miešanie nejakých finálnych, toto bola nejaká dekoratívna artka, do ktorej sa premiešala ešte sláma, sekaná, drobná. A potom finalizácia, alebo skôr toto naťahovanie ešte a potom finalizácia tých artiek. Takže na takéto finálne úpravy sú vhodné práve japonské hľadiska, ktoré vidíte. A boli tam použité rôzne farby a aj rôzne typy omietok, nielen dekoratívne, toto je nedá bežná omietka prifarbená. A zámer bol, aby to nebolo úplne rovné a jednoliaté, ale práve tie flaky tam boli požadované, aby to vyzeralo trošku
prírodne alebo prírodnejšie. Do obývačky. Tiež zaujímavé boli doplnky, tie dvere masívne z nejakej borovice. Neboli robené takým štýlom, ako sa u nás často robia, nejaké lepené, je to čisto masívne drevo, klasickým spôsobom vlastne spájané, aj tie zárubne je to iba masív, nie je to žiadne lepené drevo. A vyzerá to napriek tomu, že je to také kvázi primitívne, tak vyzerá to veľmi dizajnovo. Pohľad do obývačky, psovi sa páčia pamätky. A toto je pohľad celkový do interiéru. Tento dom, okrem toho, že tam tie hlinené omietky boli, tak bol zaujímavý ešte aj ďalšími vecami. Napríklad betónová podlaha, ktorá slúžila ako základová doska, bola v podstate finálnou podlahou dome. Bola obrúsená po naliatí betónovej dosky, po vytvrdnutí sa prebrúsila, vznikla v podstate taká štruktúra mramorová, bol tam vybratý konkrétne plnivo štrk, aby to vyzeralo práve tak, ako si to ten majiteľ predstavoval. Sú tu aj ďalšie také veci, ktoré sú bežne, sa nepoužívajú, ale tento dom si navrhol vlastne sám architekt. Aj si ho šťastie realizoval niektoré veci, drevo, veľa vecí si v podstate urobil sám. Aj s hlinenými omietkami mi pomáhal. A nakoniec, vďaka takýmto nejakým drobnostiam, ako je tá podlaha, hlinené omietky, celkový ten štýl, získal ten dom ocenenie stavba, pasívna stavba v Anglicku, neviem, či to bolo 3 roky dozadu, alebo 4, už si nepamätám, medzi malými stavbami. Takže bola ešte aj ocenená. Pohľad do obývacej izby. Ešte možno ku kúreniu, tam je také zaujímavé. Je tam len na kúrenie takáto pec v celom dome a niektoré miestnosti, konkrétne kúpeľne, ktoré sú tam dve, sú dokurované z bojlera, ktorý má vlastne tepelné čerpadlo. To je taká novinka, u nás sa to až tak zatiaľ nepoužíva, ale tam som sa s tým reálne stretol prvýkrát. Má to naozaj mini tepelné čerpadlo, ktoré má nejaký príkon 200-300 W. Ohreje vám to teplú vodu veľmi efektívne. Samozrejme je to trošku drahšie, ale z hľadiska energetického je to super. Ale keďže toto je veľmi malou spotrebou dom, tak dokáže ešte z toho bojlera si odoberať ten systém teplo na prikúrenie niektorých miestností tých kúpeľní. Takže naozaj sú tam zaujímavé riešenia použité. A napriek tomu, že je to pasívny dom, nie sú tam komplikované veci, práve naopak. Je to čo najjednoduchšie. To vidno aj z tých postupov technologických, ale aj toto, čo vám hovorím, to riešenie kúrenia, aj keď to sú iné podmienky trošku ako u nás, pretože tam málo kedy tá teplota klesá pod nulu a zase v lete tiež je to také trošku, že nie je tam až tak extrémne teplo. A tu je ďalšia stavba na Orave konkrétne. Kde tiež architekti, teda konkrétne krátera, sa inšpirovali miestnou architektúrou. A napriek tomu, že je to moderná stavba, tak má to tie prvky tradičné, nejakých dreveníc. Takýto nie je zrúb ani drevenica. To je proces výstavby. A v tejto stavbe sa mi tiež podarilo robiť hlinené omietky. Tu je konkrétne nanášanie hrubej hlinené omietky na vykurovanú stenu vodou vykurovanú, s tým, že podklad boli dierované nepálne tehly, na ktoré sa priamo nanášala hlinená omietka. Toto je už pohľad po finalizácii do interiéru. Kúrenie zabezpečuje takáto 3 kW akumulačná pec.
plus kombinácii s teplovodným solárnym systémom. A posledný je boiler, pohľad na schody, toto je po schode. Na to pecov je umiestnený boiler, ktorý cez výmeník vlastne je čiastočne ohrievaný tou pecov a plus cez ďalší výmeník tým solárom. Takže je to vlastne kombinácia solárnej energie plus drevo. A funguje to veľmi zaujímavo napriek tým podmienkám pomerne náročným. Tuto je ďalšia stavba, slamená, ktorú to je vlastne prvá, ktorú sme realizovali kompletne. Neviem, že všetko sme robili, ale ako celok. Je tu postavené z prefabrikátov slamených. Pomáhali nám pri stavbe aj to dcéra majiteľky a to bol jej kamarát. Takže mali sme aj takúto výbornú pomoc pri stavbe. Toto je obedná pauza. Vidíte už stále po finalizácii hrubých hlinených omietok. Ešte tu nie je pec. Toto, čo vidíte, to sú otvory pripravené na komín a prívod vzduchu z exteriéru. A ďalšia pauza, asi som fotil len počas pauz. A tu už vidíte dokončené hlinené omietky s recyklovanou kachovou pecou. To robil kolega Institoris z Arturu. Ako veľmi taká nízkonákladová, by som povedal, pec. Ale aj nízko výkona, má to len nejaké 2 kW, tuším, podľa jeho výpočtu. No a toto miešam zmes na hlinenú podlahu v kúpeľni. To som použil namiešanú zmes. Ešte možno k tej podlahe. Počase sa tam vyskytlo to, že majiteľia trošku nešetrenie zaobchádzali s tou podlahou, alebo nie, že nešetrenie, ale použili tam také koberčeky, ktoré majú zo spodu také gumenú vrstvu, ktorá bráni špíkaniu sa, ale bohužiaľ tá guma po čase akoby zdegradovala a prilepila sa na tú podlahu. A potom to chceli zreparovať, očistiť a v podstate to bol veľký problém. Skúšal som všetko možné a očistenie nejako to nešlo. Aj napriek tomu, že pomerne agresívne nejaké veci zásadité, hydroxid nejaký som skúšal, jednoducho všetko možné, lebo ničím to nešlo, mechanicky mi to nechcelo ísť dole. Ale pri tom čistení som zistil to, že tá podlaha, keď už je vyzretá, no tak je naozaj veľmi odolná ten olej. Napriek tomu, že som do toho išiel rôznymi vecami, tú podlahu som nebol schopný v podstate narušiť. Aj závisí samozrejme, aká je hrubá tá vrstva nasiaknutá na povrchu. A toto je pohľad do interiéru ešte už po nasťahovaní. So zlínenými omietkami samozrejme. A v kúpeľni sú použité vápeno-hlinené omietky ako finalizácia. Viac menej tam nikde nie sú nejaké kachličky. Je to podobne upravené ako Tadelakt, to znamená, že marsejským mydlom ešte v procese, kým je to vlhké, následne je to voskované. Takže stačí to aj na to, aby to mohlo byť za umývadlom, nie je to problém, pokiaľ tam nie je trvalo stekajúca voda, tak dokáže to zniesť aj takéto veci. A tu je pohľad na exteriér z strany. To bola asi západná. Toto je vchod do domu. Tu vľavo je taký carport otvorený, ktorý je nevnúcový a so skladom.
A tu je večerný pohľad na tento dom. Takisto tento dom bol inšpirovaný architektonicky miestnymi stodolami. A keď sme to robili, tak veľakrát tam chodili okolo ľudia, čudovali sa, čo to staviame, že vyzerá to ako maštál a takéto nejaké poznámky mali. Zjavne ako nechápu kvalitnú architektúru, ako to, toto, čo je okolo, v podstate to je možno taká bežná výstavba, ktorou nemá žiadny miestny problém, že to také je, ale keď vznikne niečo zaujímavé a v podstate to, čo vychádza z tej miestnej architektúry, tak to nechápu ľudia, bohužiaľ. Nejaké detaily terasy. Ešte možno na tej terase, ak si všimnete, tie sú také lana konopné, je taká zaujímavosť. Konope je veľmi pevné vlákno, ale má takú vlastnosť, že keď sa navlhčí, tak sa vlastne skráti. Keď to namontovali, samozrejme to bolo suché, to je taká sieť z tých lán, ktorá slúži ako zábradlie. Natreli to ešte aj lanovým olejom. Napriek tomu, keď pršalo a napilo sa to vodou, tak tie lana sa skrátili a vyhýnalo v podstate tie stĺpiky. Čiže to má aj veľkú silu, keď sa to namočí. A niečo podobné sa deje v hlinených omietkách pri jute napríklad, alebo aspoň ja si to tak vysvetujem. Preto niekedy juta je problematická v hlinenej omietke a v podstate nefunguje ako výstuž, pretože keď ju namočíte, to znamená, keď ju zapracúvate do hlinenej omietky, tak sa namočí, navlhčí a skráti sa to vlákno. Následne, keď to vyschne, tak to vlákno vlastne sa predĺží. V podstate táto sieť mi tak trošku, nie že otvorila oči, ale začal som rozmýšľať nad tým, že prečo juta úplne dobre nefunguje v hlinených omietkách ako výstuž. A napadlo, že to možno je práve kvôli tomu, že to vlhkosťou to mení dĺžku. Je ďalšia stavba, zase zo slamených panelov. Mám tu práve ten ekokokon, lebo to sú stavby, ktorým sa venujem okrem hlinených nejakých techník. A často práve tie hlinené veci, omietky alebo iné sú v takýchto stavbách. A samozrejme, táto je tiež zaujímavá tým, že nerobil som tu hlinené omietky ako zákazku, ale boli sme tam so Zuzanou na workshope, alebo dvoch. A viac menej majiteľia vo vlastnej réžii so známymi a s kamarátmi si potom tie hlinené omietky dokončovali a bol som prekvapený, ja som to videl len vo fáze rozrobenom, to znamená, keď boli hotové hrubé omietky, následne, keď sme začali robiť finálky a odtedy som ten dom nevidel, tak ma celkom prekvapilo, keď som videl tieto fotografie, ako to vyzerá vlastne po sfinalizovaní, tak ako si to sfinalizovali majitelia. Že veľa vecí si spravili veľmi kreatívne, je to nejaké takéto veci z obkladačiek, kúplne, to ešte kuchyňa, rôzne obrazy na stenách, zliny. Takže veľmi, veľmi takým spôsobom kreatívnym pristupovali k tomu a myslím, že ten výsledok je naozaj výborný. Rôzne štruktúrky, svietidla, aj s tou hlinou sa hrali so zložením vlastne a s výplňou. A tu je ešte jedna stavba, ktorá je podobného rázu, alebo čo sa týka hlinených omietok, ako tá predchádzajúca. Lebo taktiež ja som sa zúčastnil teda realizácii hlinených omietok, ale väčšinu tých omietok som neurobil ja, ale vlastne majitelia sami so svojimi známymi. Takže niečo podobné ako tá predchádzajúca. Akorát tu som sa zúčastnil vlastne toho procesu celého, aj keď akože
keby som to zrátal čistého času, tak som bol možno týždeň, možno 10 dní na tej stavbe od začiatku vlastne, čo sa začali hrubé omietky robiť až po finalizáciu. Jemných, a niektoré som ani nevidel na život, je jemné, ktoré si robili sami už bez mňa. A takisto v jednej izbe je hlinená podlaha, ktorú si robili úplne vo svojej režii, akorát s mojimi radami, pohľad do kuchyne, obývačka. Je to vidieť použitie zase rôznym spôsobom tej hliny. Po forme nepálnych tehal napríklad. Toto sú tehly určené na výpal bežnej tehlne, alebo teda bežné také malé tehlne, presiaľo. A vidíte, oni chytajú aj takú oxidáciu časom. A aj toto vlastne priznali majiteľia, vôbec im to nevedel. Takisto pedzie, omietnutá hlinenou omietkou. Čiže zase je tu veľa, veľa hliny. A ako som spomínal, je tam aj hlinená podlaha. Tu zase nejaké svietidlá vyrábali, plastické a samozrejme odtlačky rúk detí a rodičov a pohľad na terasu. To sú majiteľia aj s dieťaťom. No, ja by som teraz navrhoval, ak vám to nevadí, dáme si 5-minútovú pauzu, ak môžeme. A prípadne teraz, ak máte nejaké otázky, môžete mi položiť. A ja si dám akože takú malú prestávku. Ale môžete sa pýtať teda, aby som trošku niečo narobil. Myslíš, akože môžeme sa pýtať, že v čete? No, v čete, že pýtať? Myslíš, že no, akože aj v čete, ale môže aj niekto povedať niečo. Aha. Jasné. To som možno mal povedať na začiatku, že keď niekoho niečo napadne, nejaká otázka, a nech to napíše do četu. A na konci, alebo teda ja som chcel takto aj v polovici nejaké otázky odpovedať, ale na konci možno ich bude viac. Neviem teda, že či niekto má nejaké otázky, ale aj keď nemá, no tak aj vy si asi dáte radi pauzu nejakú malú. Či nie? Či nebolo to až také dlhé? Nebolo. Roman, otázka, ty ešte budeš prezentovať po tej pauze? No jasné. Či to už mali byť iba otázky? No, akože pol hodina prezentácia. Ja som si to potom zle prečítal. No, tam mám možno takú ďalšiu ešte vec. No, ale keď to takto rozdelíme, tak to, čo teraz sa spýtajú, tak potom bude kratšie na konci otázky. Čo? Môže to tak byť? No, môžeme, keď si to takto manažuješ, tak môže. Áno, aj s nabíjanou hlinou mám nejaké skúsenosti. Robili sme nejaké stavby, mám tu aj jednu ukážku na konci. Ešte to viac poviem. Robili sme aj škole, v podstate nielen ja, ale v rámci nejakého workshopu, ktorý viedol kolega Great Britain, s ktorým spolupracujeme vlastne už dlhšie a potom niečo sme robili aj sami už bez neho. A nejaké ďalšie stavby ešte sme robili na Slovensku. Nikto sa nič nepýta. No, aké je zložité použiť hlinu z lokálneho pozemku pri stavbe? Nie je to až tak veľmi zložité, ale vyžaduje si to trošku viac námahy, ako keď sa to robí nejaké hotové zmesi. No, skôr by som to tak nazval, že viac je tej námahy ako zložitosti, ale trošku je to komplikovanejšie, nie veľmi. Pokiaľ niekto už to má nejak otestované, tak ako je to efektívnejšie, ale v každom prípade je to namáhavejšie. Pretože si to vyžaduje práve to spracovanie hliny, máčanie, no nejaké procesy navyše. Mňa by zaujímalo, ako to je s kúrením do stien. Nepraská sa potom veľmi tá hlinená omietka, alebo nepracuje nejako tým teplom. Máme chalupu z nepálnej tehly, či by to tam bolo vhodné.
mám s tým skúsenosť, že to nepraská a nemá s tým tá hlina problém, pretože väčšinou tie stenové kúrenia sú nízkoteplotné a tá teplota im nevadí tej hline. A ešte je tam taký proces, keď sa to nanáša na tú trúbku plastovú, v podstate sa tam prirodzene vytvorí dilatácia medzi trúbkou a omietkou, pretože tá hlina nedrží na tom plaste a má nejakú zmrštivosť. Takže si myslím, že tam vznikne dostatok dilatácie na to, keď sa to ohreje, aby tam nevznikali pnutia. A nemám nejakú spätnú reakciu negatívnu na tie veci, ktoré sme robili do steny, práve hlinenú omietku s kúrením, že by to niekomu vyslovene praskalo kvôli tomu, že tam je to kúrenie. Ale občas sa stane, že aj kvôli iným veciam hlinená omietka praská, no tak to nie je niečo špecifické, že by to bol problém. Literatúru. No, viem doporučiť literatúru. Najlepšia kniha asi zatiaľ, čo poznám, je od Minkeho. Sa to volá po slovensky. Prosím, neviem spomenúť. Dobre, každopádne príručka hlineného staviteľstva. Príručka hlineného staviteľstva. No, už som to povedal, neskoro si povedal. Teraz vyšla zhodou okolností v druhom vydaní a neviem, či je ešte dostupná. Ale každopádne to je výborná kniha. Lepšie elektrické alebo vodné, myslím, že to nie je podstatné, že aký zdroj je toho tepla. Limity na výšku jednej steny s hlinenou omietkou, myslím, že omietali sme aj také steny, ktoré išli cez dve podlažia, to znamená možno aj 6 metrov. Nemyslím si, že tam je nejaké obmedzenie. Hlinená omietka je namiešaná tak, že by nemala praskať ani vo veľkých plochách. Samozrejme, čím väčšia plocha, tým tá zmrštivosť akoby sa tam násobí, ale pokiaľ je to dobre správané, nevidím v tom problém. Roman, ja ti do toho vstoupím. K tej otázce, jestli elektrické nebo vodovodní. Teď jsme se bavili s elektrikářem, který si dělá rekonstrukci a bude používat jako vodovodní podlahové topení, protože říká, že elektrika prostě nevydrží tak dlouho. Jo, že za 10 let prostě některé okruhy prostě se těma výkyvama prostě nějakým způsobem přepálí, ale z toho topí to jenom částečně a takhle, že to nedoporučuje jako elektrikář. No, tomuto možno by som ešte to povedal, že závisí, že koľko tam budeme kúriť tým, lebo pokiaľ je to nejaký úsporný dom, je iné, keď tie káble sú namáhané len na polovicu proti tomu, čo v inom dome, takže môže aj toto mať primát tú životnosť. Ale priznám sa, že toto som nejak nemal skúsené, že by mi niekto, ale keď niekto má taký názor na to, tak možno to tak neviem na tom. Dobre. Tak teraz sa vrátim nazad pokračovaniu tej mojej prezentácie. Ďalšie otázky, bolo by dobré možno, aby ste nezabudli, kľudne ich píšte počas prezentácie, ja na ne odpoviem na konci. Takže, to sme to skončili. A ďalšia stavba, alebo nie celá stavba, alebo tam robili len hlinené podlahy, je nedaleko tuto v okolí, na Liptove, kde sme realizovali hlinené podlahy a tam trošku viac vám môžem povedať o tom procese aj tie nejaké technické záležitosti k tomu. A tuto je použitie miestnej lokálnej hliny, nie úplne z miesta stavby, lebo tam nemali vhodnú hlinu, ale asi 10 km odtiaľ, ktorá bola v celku vysušená, nie úplne suchá. Tuto je taký šrotovník pôvodne na obilie, ktorý som trošku upravil a používam ho na šrotovanie hliny. Aj keď má to svoje aj výhody, aj nedostatky. Výhoda je možno v tom, že dokážete si pripraviť zmes, lokálnu tak, že môžete z toho namiešať potom rôzne veci.
aj hlinenú umietku, podlahu, to je jedno. Jednoducho podobne s tým viete pracovať ako s kupovanou nejakou mletou hlinou suchou, čo je výhoda, lebo často tie pomery viete presnejšie dávkovať. Nevýhoda je tá, že je to pomerne prašný proces, hlavne čím je suchšia tá hlina, tým je to prašnejšie. Nie je úplne dobre, keď je zase mokrá, lebo to potom ten šrotovník nezvláda. Lepí sa to. Takže ono ideálne je taká skoro suchá, ale nie úplne, lebo vtedy to praší najviac. A ideálne by bol nejaký stroj vyslovene vyrobený na to, aby dokázal aj to prášenie eliminovať trošku. Viem si to nejak predstaviť, ale zatiaľ takýmito primitívnymi strojmi riešim. Tu sme konkrétne robili 40 m štvorcových približne hlinenej podlahy v hrúbke asi 10 cm. Nepamätám si teraz tie čísla, ani ich nebudem rýchlo teraz zrátať, ale bolo tam veľa tej hliny, možno nejaké 3, 4 tony, 5, neviem, teraz si nepamätám. Ale možno, hej, tona hliny, možno, hej, nejaké 5 tón zmesi. Tuto je už nanášanie alebo aplikácia prvej vrstvy tej základnej. Toto, čo vidíte pod tým, je fólia, ktorá je určená pod betónové potiery, taká meká, penová. A toto nám trošku spôsobilo problém celkovo. Jednak problém bol už to, že sa rozhodli pre hlinenú podlahu v procese stavby a nemali tam dostatok miesta na to. Mali tam nejakých len 15 cm na celú vrstvu aj s izoláciou. Pôvodne tam mali betónový poter a preto už mali nakúpené aj takéto veci, ktoré ja by som osobne do toho nekupoval a teraz už vôbec by som to nedoporučoval nikomu. Totiž sa nám vyskytli také veci potom, ktoré boli komplikované trošku. A tuto nám pomáhali aj mačky pri realizácii tej vrstvy nejakej, ale toto už je z ďalšieho procesu. Ešte k tomu problému poviem to, že počas chnutia tejto prvej vrstvy, napriek tomu, že sme si urobili vzorky z mrštivosti a ten pomer hlina štrk a pomerne veľká frakcia 0,16 bola 1:4 až 1:5, napriek tomu to trošku praskalo. Ale tým, že pod tým bola táto fólia, na ktorú sa to nevedelo zachytiť, vlastne tá hlina, tak to vypraskalo úplne voľne. A v podstate tie naše skúšky, čiže je dobrá zmes, sa nepotvrdili, bohužiaľ. A ešte na dôvažok, dlho to schlo, takže majitelia boli nedočkaví a chodili po tej hline, ešte keď to nebolo zaschnuté, tak ešte pridali k tomu, že tam, kde chodili, tak to popraskalo ešte viac. Trošku nám to skomplikovalo realizáciu. Bola tam plánovaná výstuž kvôli tomu, že je tam elektrické odporné kúrenie v tej podlahe hlinenej. Ale my sme dali teda nakoniec dve výstuže, jednu kvôli tomu popraskaniu tej základnej vrstvy a následne druhú nad to kúrenie, aby to nepraskalo počas kúrenia. Ešte si to trošku skomplikovali domáci, že chceli do toho dať takéto vápencové tlažby, kamene, ktoré sme sa dohodli, že tie si zapracujú tam oni, tak ako si to predstavujú a vlastne trošku spolupracovali pri realizácii tej podlahy. Takže boli tam určite takéto problémy, ktoré sa tam vyskytli počas realizácie, ale napriek tomu ten výsledok bol pozitívny. Tu už je prvá napúšťacia vrstva lanový olej. Som spomínal, že pri tej jednej podlahe, pri tej domu z nabíjanej hliny vo vreciach, že tam bola použitá fermeš. Ja doporučujem lanový olej čistý, rafinovaný. Rafinovaný znamená to len, že je robený pri vyššej teplote, ale je to čistý lanový olej bez prídavkov. Fermeš už má sebe vysušovadlá a to spôsobuje práve problém pri tej hline. Mínke to má práve v tej knihe svojej, ktorú som spomínal, že je hodná ako nejaká učebnica pre hlinené omietky, že používa fermeš na hlinu, ale mne sa to vôbec neosvedčilo, pretože ono sa to správa tak, že keď sa to natretou fermežou, tak to začne okamžite tvrdnúť, vďaka tým vysušovadlám pridaným.
a stuhne to skôr, ako sa to vsaje do tej podlahy. A výsledok je taký, že tá podlaha zostane lepivá, pretože na vrchu zostane väčšia vrstva a tá nedokáže vytvrdnúť úplne, ale je z toho taká gumová hnusná vrstva. A to sa práve stalo viacerých prípadov. Mne sa to stalo asi dvakrát osobne, že som si hovoril, no niečo som spravil zle, no tak to spravím ešte raz, už to hádam, bude dobré. Zase to bolo zle. Potom som prešiel na lanový olej čistý a zistil som, že s týmto funguje úplne úžasne. Funguje to preto, lebo ten olej nezačne tuhnúť okamžite. Dokáže sa vsiaknúť úplne do tej podlahy, do veľkej hĺbky a stuhne, čo viem, za 2-3 týždne. A tuto bola prvá vrstva, teda prvé napúšťanie. Následne ja používam iba dve vrstvy lanového oleja alebo dva nátery, alebo napúšťania, ako to nazvať. Lebo toho oleja sa tam veľa spotrebuje. Na tých 40 štvorcov sme minuli približne 20 litrov lanového oleja na dve vrstvy. Ale myslím, že po tých dvoch vrstvách je to postačujúce. Netreba to robiť 10-krát alebo koľkokrát. Počul som, že niekto to 4-krát, 5-krát natiera. Nemyslím si, že je to nutné. Ale posledná nejaká úprava, ktorú používam, je lešťaca vrstva, v podstate veľmi tenká mikrovrstva. Je to taký vosk, ktorý si sám miešam. Je to takisto z lanového oleja, nejaký karnapský vosk kvôli tvrdosti, ten je pomerne tvrdý, ale základ je ešte okrem lanového oleja včelí vosk. Plus pridávam tam nejaké vonné oleje podľa chuti trochu terpentínu a vytvrdzovadlo, ktoré ale nie je na báze kobaltu, ale tu, toto sú tuším nejaké vápené, ktoré som kúpil na stránke Cesta dreva českej. A neviem, či to ešte predávajú, ale to sa mi celkom osvedčilo a údajne tam nie sú nejaké problémy s tým, že by to bolo toxické pre človek. A pridávam to vytvrdzovadlo preto do tej poslednej vrstvy, lebo vlastne ide o to, aby to čo najviac vytvrdlo a čo najrychlejšie. Ale tým, že je tá vrstva úplne tenučka, to je v podstate vyleštená vrstva na celú tú podlahu, kde som minul 20 litrov oleja, som nakoniec použil kilo v podstate tej mojej zmesi, tej pasty, že sa to iba prelešti. A toto doporučujem potom vlastne aj na nejakú údržbu. Samozrejme, bežná údržba, môžete to umývať hociakým prostriedkom, saponátom, jarou, to je jedno. Ako ten olej naozaj znesie veľa, ale občas treba po nejakom čase to prevoskovať takouto nejakou zmesou. Prípadne môžete si aj kúpiť hotové nejaké vosky na drevo. Tie sú tiež použiteľné. Aj keď tie stoja trošku viac a toto je naozaj veľmi lacná alternatíva a mne naozaj funguje. Som s tým veľmi spokojný, že sa mi podarilo nájsť také nejaké riešenie na tú finalizáciu. A lacné riešenie, lebo v podstate tá pasta ma stojí asi 5 eur, možno 10 na takúto podlahu. Ešte keď si kúpite nejakú hotovú špeciálnu, neviem aký výrobca nemecký, alebo aký, tak dáte za to veľa viac. No a toto je pohľad od chodby, od vchodu pohľad do kuchyne, už po zabývaní. A tu je jedna z realizácií ubíjanej steny, pri ktorej mi pomáhali kolegovia z Arturu Stanoprorok s takýmto pneumatickým dusadlom alebo ubíjadlom. To sa používa aj v baniach napríklad, alebo na zhutňovanie rôznych povrchov, zeminy, štrku a tak ďalej, ale dá sa to použiť samozrejme aj na ubíjanie hlinenej steny. Toto bola vlastne priznaná zámer bol, že to bude nejaký prvok estetický, v spálení konkrétne. Stala sa nám ešte taká vec, že mali sme tam debnenie pery, z ktorého sa otlačili písmenka, nevieme prečo, nejaká záhada. Doteraz sme na to neprišli, lebo to písmeno nevystupuje z toho a ani nezmizlo z tej dosky, jednoducho len sa tam objavilo na tej hline a zostalo tam, ale potom sa mi to podarilo nejak zaretušovať. A to je už v podstate finálny stav po retušiach, po nejakých drobných opravách, ktoré poškodili iní remeselníci počas realizácií. Takže tu vidíte nejaké veci
takéto ako otvory, to sa dosť ťažko robí na vianej hline, aspoň takéto kruhové a horizontálne. Pokiaľ je to vertikálne, tak je to realizovateľnejšie, ale toto sa dosť zle robí. A môžete sa pohrať aj s farbou rôznymi zmesami a pigmentami. Tak to je vlastne všetko, čo som vám dnes chcel ukázať. A ten zvyšok času, čo teraz máme, môžeme sa venovať teda nejakým otázkám a prípadne diskusii. Takže pozriem si, čo toto pribudlo. Chcem sa spýtať, keď máme už osekané steny od omietky na tehu a kameň vykopanou hlinu z izby pripravený na sypanie penové skla, je lepšie robiť hrubé hlinené omietky povlietením betónu na penové sklo, spravenie podlahy alebo ešte predtým. Myslím si, že z hľadiska praktického je asi lepšie tie omietky robiť, až keď je tam tá podlaha rovná nejaká. Najhoršie sa to robí, pokiaľ dáte tam penové sklo a potom idete robiť hlinenú omietku, lebo potom sa zle chodí. Takže dá sa to aj tak, že vyberete to v tomto stave a spravíte omietky, ale nerobil by som asi finálne. Najprv by som tam dal tie ďalšie vrstvy podlahy, to znamená penové sklo, prípadne ten betónový poter, potom finálky a nakoniec podlahy finálne. Takže treba zvážiť to, že čo viac, čo je viac špiny, čo môže čo poškodiť, takže nejak takto si to treba vlastne naplánovať. Priznám sa, že celkovo rekonštrukcie, alebo teda rekonštrukcie vôbec nerobím. Neviem, nejak sa to tak vyvinulo, že v podstate aj hlinené omietky na staré domy som málo kedy robil a ani si nepamätám, že by som robil na nejaké znepálnej tehly. Takže neviem tohto povedať, že by sa mi vyskytli nejaké problémy. Robili sme omietky na nejaké drevenice, ale tam je to podobné ako pri hoci, ktoré je novostavbe, lebo niečo sa tam pridáva, možno sa to trochu modifikuje oproti tým pôvodným postupom. A tam nejaké problémy, okrem tých bežných, nemám pocit, že by sa vyskytli. Pri tých starých stavbách by tam treba brať do úvahy samozrejme rôzne veci, aj iné, založenie, vlhkosť a tak ďalej. Takže to môžem tak z teoretickej roviny povedať, ale nemám praktickú skúsenosť priamo s nejakým celým domom hlineným. Roman, robili sme na kameň v Brlhovciach. To áno, ale to bola len taká jedna stena. Áno, ale neviem, či sa tam vyskytli nejaké problémy, v podstate nemám o tom žiadne informácie. Áno, robili sme, vidíš, dobre, že si mi pripomenula. A nevieš, ako to dopadlo? Teda ja som tam bol iba pri hrubej a potom to Ľubica, tuším, dorábala. My sme to dorábali. Kto to dorábal? Áno, vy ste to dorábali. S kým? No. S Ľubkou či nie? Či iba ty? Nie, Ľubica tam dala kontakt na mňa a ja som si to odtrpel. Aha, dobre. Nedoporučujem nikomu z remeselníkov sa tam hrnúť. Dobrý hloviec. No dobré, no. Všetko tu máme ďalšie otázky. Ako sa rieši farebnosť hlinených omietok? Sú limity? Dá sa riešiť malba hlinené omietky po x rokoch a vánočín? To farbenie omietok sú v zásade dva postupy také, pokiaľ chceme tú omietku bez toho, aby sme museli natierať. Buď sa tie tmavšie tóny farbia do hnedej omietky, do tej základnej. To znamená, že sa tam pridávajú nejaké pigmenty, buď prírodné, alebo môže byť aj syntetické, napríklad oxidy železa, čo sa aj bežne používa do moderných farieb, ale nie sú ani škodlivé a to množstvo, ktoré tam použijete, možno nemá ani taký príliš neekologický vplyv. Ale samozrejme, ak máte dostupné za rozumnú cenu prírodné pigmenty, tak je to lepšie. A druhá možnosť, teda, ešte som povedal, tie svetlé som nepovedal, že sú potom zmesi omietok, ktoré väčšinou si ťažko viete namiešať, ale výrobcovia rôzni majú
aj svetlé omietky, lebo sú vyrobené zo svetlých hlín, kaolitických. Tam je trošku menšia pevnosť tej omietky, ale dá sa použiť, ako neviem, že to je nepoužiteľné. A potom druhá možnosť je natrieť to aj hneď napríklad. To znamená, že si spravíte základnú hnedú omietku, aj keď Martin Papež minule povedal pri prezentácii, že toto je trestný čin v Čechách. Natierali jednu omietku. Tak neviem. Vápené nátery sú hodné na hlinené omietky, kazeínové nátery, prípadne existujú aj nátery na báze hlín, hlinové. Sú nejakí možno aj výrobcovia, nejakí Nemci, viem, že vyrábajú hlinené farby. A ja som si tiež skúšal také nejaké robiť. V podstate veľmi jednoduché. Vyberete si farbu hliny, akú chcete. Musí to byť veľmi jemne namleté. A zmiešate to s metylcovou lozou, čo sa bežne pridáva ako pojivo do tých bežných základných farieb, nie do tých drahých. Ale v minulosti sa to často používalo. A v podstate máte hlinený náter, takže pokiaľ chcete experimentovať, môžete aj toto skúsiť. Takže nemusí to byť náter z niečoho iného, môže to byť z hliny. Tú lešteciu zmes, chcete recept? No neviem. To som k tomu niekoľko rokov sa dostával. Prosto mám niekomu povedať. Ale tak mi to napíš jenom do mailu. Nie, srandujem. Ja nemám problém toho hocikovu povedať. V podstate ten recept je taký, že základ je, ako som spomínal, rafinovaný lanový olej, približne 90% objemovo. Hmotnosti som to vážil. Nie, hmotnostne. Hmotnostne, sorry. A 10% sú tie ostatné veci, možno 5% je tam od 5 do 8% včelí vosk, ale tým si vlastne regulujem hustotu toho, tej pasty. Lebo keď je tam veľa vosku, už je to ťažko roztierateľné, keď je tam málo, je to riedke. Takže vlastne včelí vosk mi tam slúži ako také základné zahusťovadlo. Potom tam pridávam nejaký karnápsky vosk, to je práve taký nejaké palmy juhoamerickej, ale toho tam nedávam veľa, to len možno nejaké 2-3%. A plus nejaké oleje, čo ma napadnú. Hociaké, v podstate voné, levandulu, čo len chcete, v podstate, čo vás... Ono to nebude voňať trvale, samozrejme. Keď to budete nanášať, tak to bude pekne voňať, ale potom to už nebude voňať. Takže to je len taká chuťovka. A dôležité je práve to vytvrdzovadlo, aby tá lešťaca pasta rýchlo vytvrdla a čo najviac. A tam je to podľa návodu. V podstate dajú sa kúpiť tie vytvrdzovadla do olejov. Ale to naozaj používam iba do tej lešťacej pasty, nie do toho lanového oleja napúšťacieho, aby som práve zabránil tomu, aby to netvrdlo na povrchu, ale až v tej zmesi, keď sa to nasiakne. Naozaj toto sa mi veľmi osvedčilo, že nepoužívať fermeš. Keď nalejete litre vody na ten povrch, tak tá hlina to vsiakne. Naozaj môžete tam riadou bandáskou trošku to roztrieť a za 2 hodiny je to suché. Kdežto keby ste to spravili s fermežou, tak tá začne tvrdnúť a vlastne nevsiakne sa úplne. A bohužiaľ, konkrétne Heňo mal takú skúsenosť veľmi negatívnu s týmto, lebo samozrejme niektoré veci sa učíte od iných a kopírujete ich. A ja som skopíroval ten recept od Minkeho, tak som to používal. On natrel tým podlahu a potom 2 týždne sa tam lepili, lebo sa to nevedelo v podstate vytvrdnúť. A aj po tých 2 týždňoch to nebolo úplne optimálne. Čo ja nemám problém s tým, že jeden deň to natrem a už druhý deň je to pochôzne, že to nelepí, nie je to masné. Takže toto je veľmi dôležité z môjho pohľadu. A nerozumiem úplne, prečo niekto používa fermeš. Už sme riešili aj to, či to nie je zlý preklad z tej knihy, alebo či oni nemajú nejaký iný výraz, ale priznám sa, že sme nedošli k tomu výsledku. Takže neviem, či stihol si napísať ten recept? Neboj, stihol. Ja jenom, když to byli na semináři o včelých úlech, z ohliněných včelých úlech, tak Ralf Resner říká, že natřít olejem a do toho maximálně 5% včelího vosku. Spíš 3 až 5% včelího vosku. Víc jak 5% včelího vosku do ohliněného oleje, že není dobrý dávat. No ano, ono to začíná potom už moc husnout. No, závisí, ak to chce nátěr,
tak to chápem, ale neviem, to natiera aj čistým lanovým olejom predtým, alebo to už iba voskuje tu? Je 20 hodin. Ne, jako impregnační smes, prostě pro včelí uhlí, lněný olej a maximálně 5% včelí vosku. Ale predtým to nenapúšťa tým čistým olejem? Ne. No, tak vtedy to chápem, či musiešie je to, tak to by sa zle robilo. Aj pri tom leštení, keď už to mám vlastne napustené, nad 10% toho vosku už je to potom tak tvrdé, že sa to zle roztiera. Už to vôbec nejde. Jasne, no, dobře. To je kvôli tej aplikácii. Ešte tam bol. Prepač? Jo, říkám dík. Aha, sorry. Ešte doplňujúca otázka k tomu postupu pri ometaní a robení betónovej podlahy. Betónovú podlahu a až potom hrubé výmeno, ako sa rieši dilatačná špára medzi betónovou podlahou a stenou kvôli hrúbke hrubej omietky. No v takom prípade, pokiaľ by tam bol prvý ten betónový potier, išiel by som asi s ním úplne na doraz k ustenie s tým, že nejakou dilatáciou, ktorá je tam technologicky nutná, ak je to nutné, a tú hlinenú omietku by som akoby z vrchu na to položil. Ono po vysunutí tam tak či tak vznikne nejaká špárka, ale nie je to problém, ono si to tú dilatáciu medzi sebou vytvorí samo. A samozrejme dôležité je to, že aká by bola finalizácia, ten styk, hlinená omietka, betón, alebo čo by tam bola podlaha drevená, či by to bolo skryté tá špára, alebo to bude priznané. Takže tie ďalšie veci, že ako by sa to už konkrétne realizovalo, by asi sa odvíjali od tohto. Ale nevidím v tom naozaj problém, pokiaľ by tam bola prvá tá podlaha betónová a stála by tá omietka na tom. No mám, podlahu nemám. Teda neviem, či všetci čítajú tie otázky. Hlinené omietky mám doma, ale iba šťastí. A hlinenú podlahu zatiaľ nemám nikde, lebo som nemal kde ju dať ešte. Totiž ja som začal svoj dom rekonštruovať ešte predtým, ako som sa venoval hline. A až posledných pár vecí, ktoré som nemal dorobené, ešte som spravil s hlinou, keď som sa tomu začal venovať. Mám tak asi raz, no, nie ich veľa, pár stien mám hlinených, ostatné sú klasika, sadrokartón, vápeno-cementové omietky, podlahy drevené. No, už niekto toto zahlásil, to bol asi ten Zoom, že už je 20 hodín. Neviem, či ešte niekto má nejaké otázky. Tak už to tak vyzerá, že môžeme asi končiť. Roman, ešte jednu si vynehal. Čo? Ano? Hej, že pri hlinených omietkach sa často riešia ostenia do oblúka. Aha, to má nejaký dôvod? Jasné, má to dôvod, pretože hlinená omietka nemá takú pevnosť ako bežná omietka. A druhý dôvod je ten, že nejakými, keď chcete dosiahnuť hranu ostrú, nejakými rohovníkmi to nefunguje moc dobre, pretože sa nedokáže s nimi prepojiť, zlepiť. Takže ten oblúk je akoby prirodzený tvar toho, aby to malo vyššiu pevnosť na tom rohu a nemuseli ste to za každým opravovať. A nemuseli tam dávať nejaké lišty a podobné veci. S lištami mám naozaj veľmi zlé skúsenosti. Používal som ich párkrát na začiatku nejakej mojej tej cesty s hlinou. Po nezdaroch, v podstate vždy, keď som ich použil, tak sa vyskytol nejaký problém, tak som si povedal, že ich nebudem používať a nepoužívam ich. Sú určité špecifické veci, nevrajím, že žiadnu lištu nepoužívam, ale naozaj to musí byť premyslené dôkladne, aby to fungovalo navzájom. Lebo tie bežné rohovníky napríklad, alebo apulišty a takéto veci, tie, čo sa veľmi radi všetci používajú, pretože im to uľahčuje trošku robotu pri tom omietaní, tak to vôbec nepoužívam. Tak. Asi to s tým oblúkom. Ale posledne teda možná otázku, kdy si zmínil, že nepoužíváš apulišty. Viděl jsem ano tvoji práci, když jsi dělal, že u okenního rámu to odřezáváš. Nádherně, máš to nádherně odříznutý, ale přiznám se ti, jak to děláš, pokud jsou to okna s panty, to znamená dostat se mezi pant a
odříznout to tam pěkně, aby to bylo celý, po celý dílce, to nejsem schopný prostě docílit. Ještě tam je to problematický ten prístup, no máš pravdu, ale pri oknách sa snažím, keď, ale to už treba v procese, keď sa okna merajú, aby tá pripojovacia špára bola hrubšia, to znamená, že ja tam v pohodlne dám hrubú hlinenú mietku a jemnú a bez toho, aby som príliš prekryl rám, pretože tento problém vzniká často, pretože je to moc tesné a keď tam dáme tie vrstvy všetky, tak ešte aj z rámu nám to ubere a sa prekryje a tým pádom je tam ešte menej miesta pri tých pántoch. Ale niečo konkrétne, že ako to robiť, neviem ti povedať. Ale toto je jeden taký, akože snažím sa naozaj toto už dopredu s nejakým, keď ma oslovia samozrejme v takej fáze, aby si dali na toto pozor, lebo mne to uľahší trošku prácu. Lebo niekedy je to tak tesné, že potom tam tie omietky nemám ich tam ako dať. A to, čo hovoríš, potom je tam ešte menej miesta na toto. Takže ty no, nemá... Ja po nejakom tom robím, ale v podstate ten pánc, možno to je taká 5 cm tam nespravím, keď už sa k tomu neviem dostať. A pokiaľ je to tak blízko, že sa neviem k tomu dostať, no, tak to vlastne ani nevidno poriadne. Si myslím, tú hranu, ten styk rámu a omietky. Ale bežne to robím japonským hladítkom. Jo, dobré. Ešte tu niečo pribudlo. Či? Aha, ty tu si ešte mám a podlahu? Lebo... Aha, to nie je tá istá otázka? Či to som... je tá istá, to nepribudlo. Aha, ale som neodpovedal na to, čo by som urobil inak. No, keby som dnes robil svoj dom, tak asi mám hlinu všade, kde sa dá, ale musel by som sa ešte s manželkou dohodnúť, či to môže byť všade. Lebo chcel som robiť jednu hlinenú podlahu a zatiaľ mi ju nechcú dovoliť. No. Tak to máte veľa novostavieb po Slovensku aj moderných. Má význam zvažovať hlinenú mietku aj do štandardnej bytovej stavby? Myslím, že vždy má zmysel tá hlinená mietka. Aj do bytu, aj do rekonštruovaného, aj do nového. Už len tým, že je to prírodný materiál a že nahradíte nejaký ten... horší trošku materiál z ekologického hľadiska. A samozrejme ten pocit potom z toho je iný a tie vlastnosti. Takže myslím si, že má. Dobre, takže môžeme to teraz ukončiť? Alebo ešte niečo chceš na záver povedať, Roman? Ako na záver stopnem. Nemám. Môžeš to ukončiť v podstate. Zuzka, ešte ak ja môžem doplniť odpoveď na tú poslednú, my ideme v Martine krčmu omietať. Tak takú lepšiu hospodu. Takže nie len do štandardnej bytovej výstavby, ale konečne sa podarilo, že aj reštaurácia s hospodou ideme robiť skoro celý do hliny. No to je super. Však keby niekto chcel sa prísť pozrieť, tak aj naša kupola je otvorená pre návštevy a takisto ekocentrum je otvorené skoro ako taká verejná budova, takže dajú sa ísť pozrieť tieto hlinené, máme tam aj nabíjanicu, takže aj hlinenú podlahu. Takže keď niekto chce, môže sa prísť pozrieť. No a teda ja teraz zastavím nahrávanie. Ďakujem veľmi pekne, Roman, za prezentáciu aj za odpovede. A ja ďakujem, že ste ma počúvali.